Takže Marianik, čaute, tu je Cile 2703 a ja vás vítam u môjho 4. dielu z Mňaukraftu. Takže minule sme skončili pri tej lodi, ktorú som vyreagovala. Ja som myslela, že som taká vysoká a to nie, bo som na stane stála. No, takže tak asi ideme teraz dneska, čo by sme také urobili? Myslím, že by sme si mohli vykraftiť kuchyňu. Počkajte, ja sa pozriem, jak to. A neviem, čo to bolo. Cooker. Takže 5 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ironov. Takže dobre, môžeme si ju vykraftiť. Ale iba keď mám kameň, lebo nie som si istý, že ho mám. Aha. Tak, 7 ironov. A veci ešte z výpravy, tak podkladám. Dobre, ostatní môžeme tu podkladať. Jukebox už si odložíme. Toto meso pôjdeme dať piecť a jukebox si dáme. Jeden crafting tu zničím. Hej, tu dám ten jukebox. Dobre. Ten crafting odložím. Tam, tu. Ne, tam. Dobre, toto si dáme tu, meso dáme piecť a ideme vykraftiť kuchyňku. Jednom pecistý zoberiem, asi myslím. Takže by som ničila zbytočne. Lebo tu je kuchyňa. Ryby sú vypečené, takže môžeme si ich tu dať. Stejky sú opečené. Dáme tam naspäť. Tuto sú vypečené a dáme tam kurčata. Tuto dáme, zoberieme tu. Takže toto si tu dáme. Šunky dáme potom piecť a tu dáme stejky. Takto kurčata sa pečú, toto sa pečie a my ideme ďalej. Ideme na tom. Takže tento crafting zničíme, bedňu zničíme. Aj crafting zničíme, lebo tu pôjde taký kuchyňa, tu bude to ten. Tu bude čestka. Tu bude tá dvojbedňa. Tu bude jeden crafting. A druhý si odložíme. Takto. Tu dávame toto potiony. No, nie potiony, ale toto somariny. Potom takedy zasadíme melónu, lebo máme do seedov, som si všimla. Dáme rybky, toto. Toto potom musím opiecť a coal ideme odložiť. Takže máme to prevržené a ideme odniesť coal. Čo je tu? Čo máme tak a 5. Dobre, odložíme ešte crafting a ideme na to. A kde som dala air? Do pivnici. Dobre. Takže a máme kuchyňu, čiže neviem čo to je, asi 5 alebo čo také. Irony máme 8, čo je tiež, musím ísť do dolu dekedy. A teraz cooker. Takže čo to je? Je to
nejaká tá pec, niečo také ako to, čo sa v kuchyni používa. Počkajte, ja sa pozriem, ako nahrávanie stojíme. Dobre. Takže dobre, máme cooker a pozrieme sa na toto. Rauturkej, neviem. Myši môžeme jesť kraby, môžeme jesť, neviem čo to je, hej. Toto marshmallow, ústrich, cougar, rakon. Tu sa dá vykraftiť. Toto tak sa kraftí, wow. Ohník, campfire, tak to si môžeme niekedy vykraftiť. Takže som späť, je tu opäť strih, viete prečo, mám na to dôvody a my ideme asi do dolu. Tak rozmýšľam, pretože so surovinami diamondy, toto, sme na tom dobre a esencie máme tu, takže neviem. Neviem, redstone, tu máme kože, tu máme, dosť toho máme tu a ja by som si chcela zrobiť ten backpack. Toto submarín, viete čo myslím. Tú tašku, ten back, ja neviem presne čo to je, už som to zabudla. Aha, hej. Takže čestku, ledry a string. Takže čestku mali sme tu niekde, takže si ju musíme vykraftiť. Tak dve nám budú stačiť. Dve stringy. A toto dobre, takže ideme si to vykraftiť najprv čestku. Tak a tak. Konečne máme ten back, ktorý sme tak chceli. Akože si vezmem. Tak. A ho ofarbíme. To chcem ho mať ofarbený pekne. Nedá sa. A pozrieme sa, aký je veľký a zistíme. Čo? Neviem, čo mám na to povedať. Dobre, kraftíme toto. To je slabý. To není dobrý ani, som si všimla. Takže vezmeme si ešte iron, takže 3 irony. Fakt som šokovaná. Ešte aj váňu si potom vyrobíme niekedy v budúcnu, ale to niekedy aj na budúce. A ja idem k tomu beku, pretože nám treba ešte toto, dobre. To musíme toto vykraftiť, to nie je normálne, to je slabé, toto a fakt. Takže sme ho použili. Small camping a ten small camping a okolo tote, ak je chceme longer, to je normálny a potom small a potom toto a potom toto a wow, dobre. Čo? No dobre, neviem, či som nezrobila chybu a dve sa mi vyšli, tak asi si ešte urobíme toto. Ešte použijeme stringy 100%. Takže použijeme to, lebo hockedy je nám to bude nám to potrebné, som zistila, takže dobre.
Sorry, že sa to stoplo asi kvôli môjmu mikráku. Počkajte, musím sa prisunúť. Asi kvôli môjmu porandanému mikráku. Takže ideme na ten klej. Tam je dole hneď. Dole. Nie, to je piesok. Tu si klej, ne? Hej, takže ťažíme klej. Dobre, poťažíme ten klej. Ale nevýchne to môže. Tam je ešte klej, tu len tak na tých miestach hlavne klej budem zbierať. 40 kleja, no dobre, tak ešte poťažíme. Poťažím, nech je toho dosť, kleja toho. Čakajte sa tak náhneme, sa počkaj. Tu je klej. Ja. Takže ja sa s vami ešte raz lúčim, pretože lúčim sa s vami teraz až, lebo to, čo som nahrávala, potom myslím, že tretí diel, no tak nejako ten tretí prestrih, tak mi nevyšiel a keď sa vám video páčilo, dajte like, keď sa vám nepáčilo, vyserte sa na strom. Keď poprosím vás nejaký dobrý komentár a dole máte, že prihlási sa na odber, tak mi tam dajte odber a ja vám ďakujem za 5 odberov a 104 pozretí. Pre mňa je to dosť, pretože som v tom skoro 2 týždne a fakt je to dosť na to, že pre mňa je to dosť veľa, pre takoho, že málo, hej, ale tak pre mňa je to dosť, lebo som len 2 týždne v tom a už ide to jak drak. Takže ja sa s vami lúčim a čuste.